Vítajte pri tomto videjku. Teraz skúsim dostať všetko, čo so sebou do lesa nosím. Gerlach, Nospin, Military. Samozrejme Tomahawk. Musím to trošku rozhadzovať, nech si nepotriafam nože do seba. Bodák M9. A nakoniec nám skúsim dostať aj tieto sekerky. Mi to nie je také jednoduché, ale musíme znova. Je to tam. Aj mám také videjko. Všetko, čo nosím, je to tu. Pekne aj gerlachy. Je to malé sekerky. Bodák. Aj Tomahawk, takže všetko som to tu ako si porozdeľoval, nech si to nepotriafam, takže čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.